Cestovala som sama 4 mesiace a toto sú 3 veci, ktoré by som si želala, aby som vedela o nich predtým, než som na tie cesty išla. Teraz, malútkovia, sama na to nie som pripravená, bohužiaľ, keď som príliš dlho. Vítaj v časti 2. Druhá vec. Všetci ti budú hovoriť, že cestovanie ako sama môže byť nebezpečné a musí si dávať pozor, najmä na tých domácich ľudí. Ja ti hovorím, áno, ale popri tom, keď cestujeme same, zabudáme často na to, že možno práve to nebezpečie je pri tých turistov, ktorým až tak veľmi dôverujeme, pretože sú turisti predsa, nie? Aby si nedopadla takto. A už som domov. Jo, to som bola ja raz. Veľmi zlý príbeh, neskutočne zlá skúsenosť. Príbeh je skrátke ten, že som bola so skupinkou ľudí, ktorí ma potom opustili v tom bare, ja som ostala dlhšie a zakecala som sa s týpkom, ktorý mi spôsobil brutálne paranoje a na druhý deň som sa bála výjsť z hotela a trvalo to dosť dlho, kým som sa toho pocitu zbavila. Zrejme mi dal niečo do drinku, netuším. V každom prípade jedna z vecí, dávaj si pozor aj na našincov, teda kvázi našincov. Druhá vec, dávaj si pozor, keď ti niekto objedná drink, má jeho pod dohľadom, nikdy nevieš. Tretia vec, si ty zodpovedná za všetko, čo sa deje. Ty plánuješ všetku svoju cestu a to môže byť veľmi náročné, najmä keď máš proste malý časový úsek na nejakú danú oblasť. Ja som napríklad v Sri Lanke, veľa, že 2 týždne, ty kokos, a to bolo, že extrém. To bolo pre mňa veľmi ťažké a vtedy som pochopila, o čom to je. Dôležité je vytvoriť si v hlave systém. Porúčam, že si v tom danom momente, tak si to užívaš úplne naplno všetkými vnemami a zabudneš na to, že ty nevieš, čo bude zajtra a že nevieš, ako sa tam dostaneš. Sa tam nejako dostaneš. Vyhradíš si špecifický čas, napríklad pri obede, že si dáš všetky informácie a začneš to riešiť. Napríklad hodinku. Pre mňa to bolo strašne ťažké, ja som sa tak úplne, že stresovala zbytočne, ale vždy som našla proste odpoveď. Vždy ju nájdeš, vždy sa nájde riešenie, nemusíš sa báť. V každom prípade, ak sa bojíš cestovať, že budeš sám, veľmi nikdy nebudeš sama, pretože vždy stretneš niekoho a je to ten najúžasnejší zážitok ísť niekde sama alebo sám. Odporúčam ti to. Zabudla som ti povedať, že som volám Lucie a chystám sa čoskoro na ďalšiu cestu, bude to extrém. Myslím si, že ma moja rodina vidí, teda moja tetuška a moje sestry ma asi zabijú, ale idem do toho a teba vezmem so sebou, teším sa, čau.